Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanáli Uhris Medieval Engineer. Dneska len tak ako načetnem, že vlastne hľadal som servery, prebehol som asi 4 alebo 5 serverov som prebehol, chvíľu som na každom hral a najviac sa mi pozdával nemecký server Medieval Engineers EU, kde majú aj nejaké mody, different client block, weapon, fast travel. A zároveň je tam Grass and Forest Planner Tool, že vlastne máte lopatku a môžete sadiť trávu a stromy. Trávu sa mi podarilo sadiť a stromy som neskúšal, no to je tiež pravda. No, takže ideme na tento Medieval Engineer. Join. No, takže vítajte u mňa doma. Začal také skromné obydlie. Vyhňa, blacksmith. Crafting, upgrady, skrini, čo mám v skrini? Sú pár vecí, už mám šmeč. A toto je tá lopata na vytváranie slarple. Aha, prosím, musím dať. Ja som plný. Toto nepotrebujem. Tým pádom si môžem dať tu na lopatu a do ruky. Dobre, už mám lopatu. No, máme akurát to našte, takže toto je ten náš maličký domček. Tu nám máme nejaké tie uložiska, tak si hneď odložíme stromy. Som bol včera na dreve, tak dneska som sa vrátil z tak. Tu nám máme kamene mám nič. No a tu nám mám lom na železo. No, ktoré musím ešte doťažiť. No ale ideme k tej lopate. Takže mám ju v ruke. Aha. Ono takéto takto. Tak, teraz je lopata. Takže zobral som si trs trávy. Ďalší trs trávy. A tu na keď prídem. Ops. Tu na keď to rozkopané. Tak tu na tej tú hlinu môžem zatrávniť. Tak. A už je tam tráva. A Z-kom sa menia, že to je rovná tráva od, neviem medzi tým rozdiel, ale dobre, no. A ďalší je woodgrass. Vidíte v tom nejaký rozdiel? Ja asi nie. A ďalšie zetko je woods. Aha, čiže to musím ísť nejaký strom zobrať, aby som mohol zasadiť strom. Takže prebehnem sa tu na do lesa. A normálne takto príjem k veľkému stromu. A som ho vytiahol. A teraz vrátime sa sem hore a zastavím si pred barákom stromček. Asi tu. No, dúfam, že to bude fungovať. No, píše, že nemám materiál. Ale v inventári ho mám. Alebo ich musí byť viac? Neviem. Na to som ešte neprišiel, ako sa sadia stromy. Ale tráva. Tráva tá ide. Alebo by... to je jedno, no. No, takže to je naša chalúbka tu na. Tam spredaj schodíky. No vlastne tieto dvere zadné zavrem. Aj predné zavrem. A idem vám ukázať, ktorým smerom to bolo. To bolo... tuším týmto smerom. Takže za chvíľu. No takže tam v pozadí vidíte náš domček. A tu priamo týmto smerom je dedina. Dedina, zrúcenina z dediny. Tam asi niekto mal nejaké svoje sídlo a mu to zlikvidovali. Ale ako boli tam celkom zaujímavé veci, ktoré ešte ostali, tak neviem, že či by som to pokračoval v tej dedine, alebo opevnil to. To by bolo tiež riešenie, že opevní to celé, ale ako sám to nezvládnem, čiže ak by sa ku mne pridal
antizver... Prečo nech môžem zobrať? No. Antizverunkov, potom ešte Kusman, a kto ešte s nami hrával. A ešte pár typkov, keby sa tam pridalo, tak vlastne by sme mohli tu na... Pozrite, že to je taká dosť rozľahlá dedinka. Že tam je nejaký domček, tam bol nejaký hrad. Že je to celkom také... To ešte niekto zrete? Na takom celkom slušnom mieste. Sice je to na lúke, ale dookola sú skaly. Čiže tak ako sme mali predtým, že postavili taký stroj na podvozku takú rampu a preskočí nám cez múr. Tak to nám vďaka týmto skalám, kebyže to postavíme tu nahore, tak by nemohli prísť. Tu vlastne hore tú skalu by to by sa ešte spravil nejaký ten hradný priekop. Čiže to by sa dalo úplne ako základ dediny, je toto celkom fajnový. A pole tam bolo úplne špičkovo vymyslené. Ako ja som niečo také som videl, ale takto v reále v hre som to nevidel. Takže to nahore je pozostatky z hradu. A idem sa pozrieť tam. Že keď už exkurzia, tak kompletná exkurzia. A už som si myslel, že tam spadnem. Čiže tu nás spraviť normálne ako priekopu. Spadacím mostom. No, že tu na majú aj sochu. Čiže tým, že toto je rozbité, tak predpokladám, že na tomto serveri sa dá už aj likvidovať. Takže vidíte, že tu na celkom slušne je to tu rozbité. Škoda, hore sa nedostanem. Tuším, nie. No, spodné schody sú rozbité, takže hore sa nedostanem. No, tu na bol tiež nejaký navijak, čiže s týmto nejak niečo vyťahovali. To už neviem čo. Na to asi neprídem. No potom tu na je také pozostatky z nejakej budovy. Neviem, či to bola sýpka alebo čo. Ale tu na skladiska. Ostal tu ešte kopec materiálu. Takže majiteľ sa na to asi ako mohol vybombardovali alebo zlikvidovali. Že kamene, tu na nič, ale napríklad tu na sú kamene. Takže materiál tu je. A aj dizajn týchto skladisk sa mi celkom páči. Potom toto bolo... Čo bolo? Terasa. A tu som tuším nebol. Čiže bol som. No to najvlastne aj v podzemí. Čiže to na... V podzemí takto truhlice. No. Troška ulet. Poličky. Sklad. A to nám možno chceli robiť ešte nejaký tajný tunel. Aj tyto ako oblúkové vyčlenky. To je úplne fajn. Super. Takže toto je pivnice. Pivnica tejto budovy. A potom tu najnormálne akože stôl oni na výskum truhlica, tam sú nejaké kolesa. Čiže ako dosť vecí to nám ponechával, neviem či sa úplne odhlasil z tohto serveru alebo sa na to vykašľal. Tu na by sa dali dať posteľ, že tu na by niekto mohol prespávať, tu na tiež niečo. Čiže ako celkom solidný základ. No a toto sú tie polička, a to nebola akurát tá jama. To nás sú tie polička, toto je, na tomto to až tak nevidí vidno, ale tu na toto druhé pole, ktoré je mnoho väčšie, tak tu je napríklad navijak. No a ako ťahám, tak priťahujem alebo odťahujem to na tento voz, v ktorom boli vlastne toto. To sú vlastne sejačky, ale neviem prečo je to takto na šikmo. To by nemalo byť tak na šikmo, to by malo byť, neviem, možno to takto funguje, ale malo by to byť týmto do dola. A tu na keď sa dá na druhý koniec ešte, sorry, to som nechcel pohnúť. A na druhý koniec keď sa dá ten pluh, tak vlastne môže to orať a siať. Ale tým pádom by to malo byť opačne, že naprv pluh a potom sejačka, že potiahne sa preseje. Všetko sa sklidí, zase sa to spotiahne naspäť, naháču sa tam semiačka. A vrejme ako perfektné, úplne nádherná zahradka. No toto neviem čo malo byť, toto asi dúmali ďalšie takto polia, alebo tu bola nejaká velikánska budova, alebo sú tu na knižnice. Tak ja si myslím, že tu bola obrovská budova nejaká veľká. Tu sú ešte tiež nejaké pozostatky z niečoho. Alebo tu na tiež stav... Áno, tu nás si tiež stavili ten podvozok na sadenie. Takže tu sú nejaké oblúky, no prechody medzi tými poliami asi. Takže ako
táto dedinka, toto mestečko, či čo to tu je, má celkom slušný potenciál. To niečo. A tu je ďalší taký pivnica. Aha, tu naťažili asi kameň. Aha, super. Takže úplne... A vrejme, tento server, keď som tak pozerával posledné 3-4 dní, tak ustavične tam bolo nejakých 15-20 ľudí. 10. Akurát ráno tam boli dvaja ľudia. Je to nemecký server, je tu nás zo pár. To je ten hrad? Tam je ešte niečo. Je tu nás zo pár modov, les máme hneď za humnami. A tu je ešte nejaký tiež. Aha, to len začaj. To, tam bolo asi predtým železo a to sú pozostatky. Aha, to asi začali stavať opevnenie. Vyzerá to tak. A nie? To na tiež nejakú budovu išli stavať. No, takže to na asi ďalší hrad chceli postaviť. Čiže jeden hrad tu, druhý hrad tu. No, ako vyzerá to zaujímavé. A ja verím, že dúfam, že na budúce, keď už sa budem tu na prihlasovať, tak už tu na ne budem sám. A už tam budeme viacerí pracovať, ak sa všetci dohodneme, tak na tejto dedinke, alebo tam, kde mám svoj domeček. Zatiaľ ako ja si urobím upgrade, aby som mohol všetko stavať a potom v plnej zbroji prídeme sem, urobíme opevnenie, aby to tu bolo nedobytné a funkčné. Ale teraz vlastne pozriem, že tam je tiež nejaká pevnosť, tam vzadu. Vidíte to tam? No, do keľu. Trz ako tiel. Aha, to je to. Dobre, vidím, že tam je nejaké pevnosť. Kapustové pole. A teraz... Áno, vidím tam čosi. Tak to na... Čo mám veľa? Kapusty mám veľa. No, tak to vyzerá na tej skale tiež celkom zaujímavo. Ešte na niečo tak hlavný vchod. Tieto vyleziem? Vyleziem. A tu je nejaká chatrč. Pole, nezorané. Takže tu sú skladiska. Domek. Rozbitý. Tu je nejaké opevnenie. Ten strom mohli vyrúbať. Ohoho. Voľný hrad. No tiež porozbijaný. No, ale toto by tiež stalo za okupovanie. Že ako sú to na nejaké stavby, ktoré... sú obsadené, doslova prázdne, no, ale, čo tu chýba, je schody či čo? Tak si musíme pomôcť, 5,
No. Tak a tu nás schodí hore. No, takže možno aj tento hrad skočiť sa. By sme mohli obsadiť. No, aj ten vyzerá zaujímavo. A tam je, áno, to som videl, taký sejací stroj som videl do kruhu. Takže idem dole. Zase asi skrčiť, jasne, skrčiť. Rýchlo dole. Nie sú to nejaké skryté padacie dvere? Nie sú. Takže to na nič. No a tu je ten budúci ďalší hrad. Aha, to má aj majiteľov. Noanland Tas. Čiže to sú nejaké dvaja typci, ktorí mali kus železa. Tam je aj vlajku, na tej veži som bol. No. Zaujímavé. Takže ešte rýchlo zbehnem na to pole. Kde je vchod? No, vyzerá to, že vchod je nejaký podzemný. Či? A nie, to je vchod. Aha. A to na ne vyskočím. Z. No, toto je presne ono. Takto som to videl. A tiež to má takto náleža to. To je nejaká. A vy vlastne tu na takto vbehnete a ako s tým idete, tak vlastne sadíte. No, to je super. Takže jedno je seci stroj a druhé je ten orač. A to napozorujem, že tiež je nejaká chodba. Uha. No, tak tu nás sú iné katakomby. Takže to radšej nejdem ani preskúmať, lebo tu zabudím a stratím sa a zomrem tu na odhľadu. Takže už sa s vami naozaj rozlúčim. Takže našli sme dva hrady, jednu dedinu, jeden hrad. Uvidíme, že či niečo obsadíme, alebo si postavíme vlastnú. Ale ako toto pole je zaujímavé, aj tamto druhé pole bolo zaujímavé, najideálnejšie bolo obsadiť všetko. Ale to sa nedá. Dobre, takže majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a ja sa na vás teším znova na budúce. Takže ahojte!